Hviezdy televízie Senzy spievajú pre vás. Z domu, ale srdcom sú s vami. Srdcom s vami. Ľudé moji, ja vás zdravím srdečne, neviem, sa počujete všetci dobre. Vidíte si to, spojívajte sa celom na hubie. To není móda najnovší, to je včil bohužiaľ nutnosť. No a keďže sa k vám prihovára Peťo Takoš ze Smrdák, ja sem z Trendy a In a pravda, tady sem si spichel takú túto korona folklórní rúšku, ľudé moja, ale nemôžem s tým vyprávať, tak si dám na chvíľečku dole s dovolením páni prominu. Takže ešte raz vás všetkých zdravím, vážení a milí hosti, a na takémto maujem našem mojem vystúpení som veľce rád, že sa vám môžem prihovoriť takto cez televízne obrazovky, aj tak, keď nemôžem k vám ísť zahrať nejakú peknú piesničku a zaspívať. Nedá sa bohužiaľ zhromažďovať, áno? Víte, ono sa ríka, že viec ľudí sa nemôže dávať dokopy, áno? No, my, co sme takí viecej, akože takí usedli, urostnutí, áno? Ja vlezem do izby sám, ja sa stretnem sám ze sebou a som plná izba, takže ide, ako chodí, no. Ľudia moji, piesnička krásna, ľudová je od toho, aby ju počúvali ľudé. Aby muzikanti si vyhrávajú, ale je to prd platné, jak sa ríka, keď si to sami sebie hrajú. Takže takto improvizovane vám by sem ponúkem nejaké pekné piesničky. Zavolám si na pomoc mojho kamaráda Ríšku Banského so zem buchem. Ríško, nech sa ľúbi, zeber o zem buch a buchni o zem. Áno, to je ono piekne, tak ľudia mi takto má byť piekne veselo aj v takýchto nemoc milých časoch a poďme na tých potesí s nama zaspívať aj takéto na piekne. Môžete pozrieť už teraz na www.lepšisvet.sk. Srdcom s vami. Každý deň s inou hviezdou, každé 2 hodiny.